prečo pani Belková hovorila, že niektoré výstavy sú až od roku 1967. Je to dátum, kedy Biennále ilustrácií v Bratislave vzniklo. To znamená, že funguje už 45 rokov. Biennále sa to označuje pretože to býva každý druhý rok, vždy na jeseň, v nepárnom roku, takže posledné Biennále bolo v roku 2011. Ja tu mám takú novú štatistiku, že za 23 ročníkov, že sa Biennále ilustrácií konalo, vystavovalo na ňom viac ako 6800 ilustrátorov zo 104 krajín s viac ako 50 000 ilustráciami a bolo tam vystavených viac ako 8500 kníh, čo je celkom veľká kopa. Myslím si, že do žiadnej knižnice v dome sa to asi nezmestí v bežnom byte. Všetky tie knižky aj ostali u nás v Bibiane, čiže keď niekto chce, môže prísť a môže si ich študovať. Biennále ilustrácie je v podstate nekomerčnou súťažnou prehliadkou originálov ilustrácií kníh pre deti a mládež. Tu sú vystavené nie originály, ale reprodukcie, ktorými sa vlastne snažíme priblížiť ilustrácie aj v mestách mimo Bratislavy, pretože viem, že nie každý má možnosť do Bratislavy prísť. Sú to vlastne 3 výstavy, ako ste už spomínali. Tá prvá je ocenení ilustrátori na Biennále ilustrácií 2011, čiže z posledného ročníka BIP. Tie ilustrácie oceňuje medzinárodná porota, ktorá zasadá týždeň pred oficiálnym začiatkom Biennále. To znamená, že má 4 dní na to, aby ohodnotila približne 2500 ilustrácií. To znamená, že za tie 4 dní naozaj sa narobia, hlavne keď si uvedomíme, že je ich tam 11 a každý má iný názor, takže celkom vznikajú aj také, môžem povedať, doslova hádky, ale nakoniec sa vždy dohodnú. Tá druhá výstava je Grand Prix Biennále, to znamená, sú to ilustrácie, ktoré získali na Biennále ilustrácii tú najvyššiu cenu. Je to 23, keďže bolo 23 ročníkov. Čo mňa teší, tak raz dostal aj hlavnú cenu slovenský ilustrátor, bol to Dušan Kálej, za ilustrácie do knižke Alica v krajine zázrakov. A tou poslednou výstavou sú slovenskí ilustrátori, ktorí boli ocenení v rámci všetkých ročníkov Biennále. Slovenskí ilustrátori sú veľmi dobrí, svedčí to aj fakt, že vlastne v priebehu všetkých Biennále získali až 26 cien a je tam vlastne vystavených spolu 17 ilustrátorov. Ja si myslím, že nebudem viacej hovoriť. Lepšie je si obrázky pozrieť a dúfam, že keď si pozriete pekné obrázky, tak vás pritiahne k tomu, aby ste siahli po peknej knižke, ktorú si aj prečítate. No, ja som vám sľubovala, že môžete pokojne pani Janoškinovej zaplieskať, ak náhodou máte také